Petrinec Jaroslav. Prišiel vás pozdraviť a pobaviť z obce Antálka v okrese Rimavská Sobota. Hre na hildonku sa venuje takmer 45 rokov. A láska k tomuto nástroju a ľudovému spevu podľa jeho slov ho nikdy neopúšťa. Viac ako 20 rokov aktívne účinkuje vo folklórnom súbore Rimavan, s ktorým navštívili viaceré štáty Európy. Zúčastňuje sa vystúpení a súťaží po celej Slovenskej republike, ako aj v zahraničí. Z jednotlivých súťaží si priniesol veľa krásnych spomienok, aj ocenení, v podobe umiestnenia na popredných miestach. Zahrá a zaspieva piesne, ktoré sú charakteristické pre región, v ktorom žije. Kde že šúhaj, kde že ty nevidieš, kde je moc chráť.